Všetkým prajem dobrý deň, počúvate podcast Hovory za storky. Dnes sa budem rozprávať s našim bývalým režisérom a dúfam, že aj budúcim Romanom Polakom. Dobrý deň. Tak ťa vítam. Ahoj. No opäť na tomto javisku a v tomto divadle. Bola by som rada, keby si sa zase raz vrátila aj nielen na rozhovor, ale aj na nejakú hru. A moja prvá otázka je, že podľa mňa si strašne spätý za storkou, tak ako s Národným divadlom a toľko zásadných predstavení si tu urobil, že či to aj ty tak pociťuješ, že, že to bolo niečo zásadné v tvojom živote, alebo či sa cítiš spätý za storkou? Áno, cítim sa spätý a bolo to niečo zásadné, Uh, hovoríme teraz o 90 rokoch. Vlastne prvá inštinácia, myslím, že bola v roku 90 alebo 91, nepamätám si presne po, po dnešnej revolúcii. Aj keď som teda nebol ešte úplne mladúčky, už teda, už som nebol uh, úplne mladúčky, lebo mal som za sebou Košické aj Martinské divadlo, do Astorky som prišiel v Kristových rokoch. A kristové roky sú presne to, keď človek chce niečo dokázať, chce ukázať, že aký je už skvelý a ako všetkému rozumie a ako spolu s tým hereckým kolektívom vytvorí niečo, čo má uh, zmysel, z čo, čoho je cítiť viera v to, že divadlo má význam a, a že môže prehovoriť zmysluplne. A na druhej strane tie kristové roky sú aj také potácanie sa medzi eufóriou, medzi krízou, medzi medzi, medzi istou isto, isto možno depresiou, že tie predstavy režiséra nie sú naplňované a tak, ako si predstavuje. Takže je to také zmietanie sa v, v, v takom období a čase, kedy človek strašne chce a strašne mnohokrát aj aj istým e, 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 spôsobom agresívne, aspoň v mojom prípade, <laughs> strašne chce. A niekde sa niečo podarí, niekde sa tiež podarí, ale človek má pocit, že sa to nepodarilo a tak ďalej. To znamená, že také amplitudy, toto pociťujem e, z tohto obdobia. A, e, ale tá Astorka... Bol to základ pre tvoju tvorbu? Máš pocit? E, ja si myslím, že to bol základ pre tú tvorbu, ktorá bola v tom období a ktorá aj nasledovala tá Astorka v 90. rokoch, pretože nemôžem samozrejme závodnúť ani na Martinské divadlo, kde kde bol tiež príjemný kolektív a kde som sa naučila si režirovať. ale Astorka bola v niečom špecifická v tom, že boli tu herci takí pomiešaní. Väčšina vás prišla z Trnavského divadla, kde, kde, ste s Ďurom o tom robili. Potom tu boli takí herci ešte starší, ktorí ešte zažili starú, staré divadlo na Korzo. Bol tu, ja neviem, bola tu pani Kolínska, Zorka. Ako, bolo to také vyvážené divadlo, ale aj aj individuálne rôznych, šty- rôznych, rôznych hereckých štýlov. Áno, ale napriek tomu sa postupne Podarilo vytvoriť niečo, čo by som nazval taký astorkovský, groteskný realizmus. Uh -huh. Znamenalo to v mojej, keď si to tak spätne hodnotím alebo snažím pomenovať, tak bolo to v tom, že, že väčšina hercov mala veľmi blízko k humoru. To znamená, že humor bol pre nich niečo prirodzené, mali v sebe to, čo je dar od Boha byť vtipný a, a netlačiť na to. Ale na druhej strane práve títo, poviem to, komici dokázali hrať aj veľmi zaujímavo naozaj tragické vážne a, a vážne témy. To znamená, že tie vážne témy boli poznačené vážnosťou na jednej strane, ale istou ľahkosťou, istou absurditou, komičnosťou a preto z diváka išli išiel aj smiech a možno aj, aj slzy, aj, aj pocit e, tragičná, ale nebolo to také, e, nebolo bolo to, bolo to veľmi, veľmi prirodzené a preto si myslím, že, že tá, to obdobie e, v Astorke e, mi pomohlo aj v ďalšej tvorbe o ďalších 10 ročí. Takže preto to považujem za, za obdobie, ktoré bolo tu najpodstatnejšie. Keď sa vrátime k tebe, ako k mladému, čo by si, keby si sa na seba pozrel a bol, videl by si takého mladého režiséra a svoj život a aký si bol, čo by si mu poradil? <laughs> Vidím, vidím mladého režiséra s bradou dlhou. Áno, čo sa e, robí e, za starého? E, s dlhými vlasmi, e, bytnickými a s plešinou, čo chodí v klobúku, v okuliároch, na každého gáni. Ja si je, te, nepr pamätám. je nepríjemný, snaží sa ísť až do útrop toho herca, až do jeho duše a tam sa vrta e, nožíkom, aby to toho človeka čo najviac bolelo v tej duši. Takže vidím človeka, ktorý sa snaží dopatrať k podstate hercov, ale robí to veľmi necitlivo, mnohokrát agresívne, mnohokrát kontraproduktívne a mnohokrát zase tak, že nakoniec, keď tí herci uvideli po istom období, že je to skôr taký pes, ktorý šteká a len nehryzie úplne do krvi, iba tak kúska, tak to nakoniec vydržali a vznikli zaujímavé inštenácie. Áno, veď ja si to pamätám, ale na mňa si nikdy ne, nebol až taký zlý. Nie, nebol. Nie, na mňa si nebol zlý, ani si na mňa nikdy nekričal, akurát vždy som mala pocit, že... že ako keby si mal ty svoju vlastnú predstavu o to, a to si aj myslím, že máš takú presnú predstavu o tých postavách a o tej hre a chceš, aby to tí herci splnili. Že, že sa mi zdá, že ne, neby, keď som robila s inými hercami, často viac vychádzali zo mňa, ale ty si ma učil ako úplne na seba zabudnúť a vytvoriť niečo nové. Do istej miery mi to bolo veľmi nepríjemné, ale keď sa spätne na to pozerám, alebo potom, keď som hrala tie predstavenia, tak si ma vždy niekam posunul, že som to nebola stále ja, tá Anička, ale že sa ti podarilo ma posunúť, aj keď mi to bolo nepríjemné. Áno. Ešte stále tak robíš? No, Vieš čo v podstate áno, veľmi som sa nezmenila, možno, že už to robím diplomatickejšie <laughs> a tvárim sa via, ja, že vychádzam z hercov, ale pritom vlastne že sa im snažím diplomaticky dostať tam, kde chcem a netlačím asi tak na pilu, ale niekedy mi to ujde a naozaj mnohí herci hovoria, veď by ti to zahráme, povie, čo chceš. No lenže ono to nevždy tak ide, ak, ak je istý typ režiséra. Sú režiséri, ktorí naozaj sa s hercami hrajú a potom to selektujú a vytvárajú pocit také slobody na tom javisku a potom z toho selektujú tie najlepšie okamy a, vytvoria predstavenie. Ja ja nemám v sebe zrejme túto, túto prirodzenú hrávosť, takže pre mňa bola vždy režia, akási konštrukcia, niečo, čo som musel dopredu mať vymyslené. Konanie. Podľa Stanislavského, že konanie je pasca na city. Vymýšľal som pre, to, pre toho herca to konanie, ktoré, ktoré ho zviazalo na jednej strane, ale na druhej strane vytváralo paradoxy, aj humor, aj tragičnosť. A, a, a postupne ten herec si uvedomil, že to spútanie je vlastne sloboda do istej miery. Lebo, lebo, lebo to, aby, aby tú konštrukciu naplnil, to mm -hmm. jednoducho musí iba ten herec, lebo inak by bolo cítiť všetky švy v tej konštrukcii a bolo by to iba Hej. chladné dielo. Takže, Nakoniec uh, sa musí vrátiť trošku k sebe. No, musí sa účam. vrátiť k sebe a preto je to uh, divadlo, v tom je to krásne, že tá cesta k výsledku môže byť rôzna, podstatné že či ten výsledok potom, ktorý vznikne na návisku oslovy uh, diváka či ten divák má z toho nejaký zmysluplný pocit. Čo bola tvoja prvá režia? Pamätáš si na úplné začiatky? Myslíš Vástorka? alebo vôbec? Nie, nie, vôbec. Ešte čo to bolo ešte... My sme vtedy študovali 4 roky iba režiu. A to bolo v 3. ročníku som robil... Ešte predtým, ako som mal na škole na absolventské nejaké predstavenie, tak v Košickom divadle som robil Alexandra Fredera, muž a žena. Taká salónna komédia, to bolo v, v štúdiu, e, volalo sa to, to štúdio vtedy Smer, teraz je to malá scéna a tam asi so 4-5 hercami som robil prvé predstavenie a pritom som ešte na škole celé predstavenie nikdy neurobil. Vidíš? Takže bolo to desivé. Bolo Bal to desivé. Strach? No tak vtedy tí herci hovorili, že... Košické centrum bolo vtedy ešte rozbité, vyzeralo to jak Rio de Janeiro. Bývali tam takí tmavší občania, a všetci ostatní žili na sídliskách, takže vtedy herci hovorili, že v noci po 12 centre sú iba ľahké dievčatá, túlavé mačky a polák, ktorý tam blúdi. To si chodil v tým klobukom. Kde? Áno, to som tam chodil a blúdil. A vlastne trpel som, lebo som nemal schopnosť s hercami rozprávať a niečo som chcel, ale nevedel som to ešte. Nie, Žik, ja keď som ťa spoznala, som mala pocit, že strašne trpíš. Len som nevedela prečo. <laughs> <laughs> že si bol taký trpiteľ Áno, trpel som za všetky utrpenia sveta. Ano. Ty si vždy s každým trošičku rozprávame aj o tia, odkiaľ pochádza a o, ne, o rodine. Ja si pamätám, že neviem, či to môžem, ak si to nebudeš prijať, tak túto vetu vystrihneme. No, si mi raz rozprával o svojich rodičoch a mne to úplne zmenilo pohľad na celý svet, lebo uh, som bola ešte mladá a ty si povedal, že si prišiel za svojimi rodičmi a mali 70 rokov a že si ich našiel, ako sa milujú. A pre mňa to bolo normálne, že, že 70-roční sa ešte, že môžu mať sex. Ja som to vlastne dovtedy nevedela. Áno, je to pravda. Môžu mať, môžu mať aj starší ako 70. Áno. No nie, no to je ako, že, že ten život a tie hranice toho života aj takéhoto vzťahového, že sú ďaleko, ďaleko, ďalej ako som si ja vtedy v 30-ročná. 30 no, to je krásne, že každý žije vlastne v tej svojej bubline svojho veku a má pocit, že je to najpra, najpravejšie a to naj, najživotaschopnejšie. Ale chvála Bohu, vždy tie bubliny sa potom posúvajú v tom veka, veku a vytvárajú sa ďalšie a ďalšie bubliny. Takže. Hej, ale to svedčí o tvojich rodičoch, že, že vlastne sú, že žili v láske tak dlho a nikdy sa nerozviedli, že pochádzaš zo strašne takej krásnej rodiny. Alebo... No dá sa to povedať. A nebolo to samozrejme úplne ideálne. Možno, že preto krásne, lebo otec tiež ako pôvodný geológ neustále chodil na služobné cesty za Liptovskú Máru tam, tam zakladal a tak ďalej takže on bol celý týždeň na, na cestách a potom sa vrátil dolo na rodiny a bolo to veľmi príjemné pre neho no a mama trpela s, s troma synmi a potom ešte prišla sestra Takže traja, traja, traja súrodenci a sestra. Takže... Dobre, tak skočme zase na to režirovanie. No. Ty si strašne veľa predstavení zrežiroval a po celom svete, aj v zahraničí, Estonsko a ja neviem, kde, v Paríži si bol? Myslím, že som sa dočítal, že si bol áno, v Paríži aj v Amerike. Áno, áno. Operu režiruješ, píšeš, knihu si napísal, teraz hry. A ja by som sa tak spýtala, že čo si ty na tom najviac považuješ, ktoré, ktoré predstavenia, alebo čo je pre teba dôležité, keď sa na to pozrieš dozadu? Čo bolo na tom dôležité pre teba? Ten čas tam strávený, alebo aj tie predstavenia? Čiže že boli významné niečo, dali tebe aj ľuďom? Ťažko na to odpovedať, pretože ja neviem, je to asi 150 inscenácií, a keď si to tak človek niekedy tak premieta, že si pozera tie inscenácie, tak si vždy na niečo spomenie, na nejaký detail Hej. alebo na nejakú konkrétnu situáciu, či už zo skúšania, alebo ako to reagovalo, ako to predstavenie pôsobilo na diváka. Takže ja by som nevedel povedať, že ktoré tie inscenácie boli tie najzaujímavejšie. V každom období sa našli nejaké, ktoré znamenali v tom období pre mňa nejaký, nejaký vstup do nejakej ďalšej dimenzie, režie. Podstatné je, že, že, že mám pocit, ale mám že je to mojim starnutím, že, že v tých mladších rokoch strašne tá inscenácia, to divadlo, to, ako dopadne, ako prehovorí, strašne to veľa znamenalo. Všetci sme mali pocit, myslím, že nie len ja, ale aj celý ten kolektív, že ide o niečo, čo, čo je šialene podstatné. Čo šialene, že, že divákom niečo, že niečo povieme, sa stane, že to... sa niečo stane, áno, že jednoducho ja vznikne mala, taký hej. obrovský pocit zadozučinenia, že to malo význam, to trápenie, sa skúšanie, ale aj hranie, aj, že jednoducho ide o niečo, o niečo podstatné. Tento pocit takej tej podstatnosti tej práce, tie som zažíval dlhé roky. V poslednom období mám pocit, ja neviem, či, či, či už mi to teraz tá korona nejak nezotrela a možno aj klamem, že ako keby sa tá podstatnosť vôbec umenia ako takého a, a divadla zrazu vytratila a, a tu sme zostali v tých posledných hm. rokoch úplne nahý a, a taký akoby bezprízorný. A zrazu, si, a zrazu si uvedomujeme, že, že či ten náš život stál za to, keď príde situácia, kde je podstatný chlieb, mlieko, kde sú podstatné základné ľudské prežitie a že vlastne sme celý život žili v, akejsi, v akomsi inom svete oproti tej realite. A ten iný svet nám dodával nejaký zvláštny pocit nejakej výnimočnosti na jednej strane a, zmysluplnosti na druhej strane, ale na druhej strane, a na, na ďalšej strane, ale nás otrhol od tej reality. Ale to je tá duchovná potrava, ktorá, ja neviem, za vojny tiež asi neboli nejaké veľké divadla alebo umenia. Ja myslím, že to sa zase vráti. Že tak ono sa hrali hrali nejakým... sa aj v koncentrákoch, aj všelijak, nejaké... Ale za, za korony nemôžeme. Hrať. Za korony nemôžeme. <laughs> Takže to teraz je isté prehodnotenie celého toho života, celé tej profesie, ktorú si človek vybral. A, tak mne to pomohlo teraz aspoň v tom, že som viac písal. A, takže keď si sa pýtal, čo je pre mňa podstatné, či opera, písanie, režia, ako by si každý z tých, z, z tých štýlov našiel ten svoj časť a zmysel. No, lebo keď som dramatizoval veľké knihy s Majlingom ako Karamazovcov a anu, anu, Kareninu, tak to malo význam, lebo potom sme to vyscenovali. No, alebo potom tu v Astorke bola premiéra mojej prvej hry, vlastne Kentauri, Kentauri. no tiež to bolo šialene podstatné, vtedy som už bol presvedčený, že som dramatik. No ale potom prešlo naozaj nejak možno 10 rokov, keď som nič nenapísal, iba, nie iba, ale adaptoval a potom zase prišli nejaké také roky. Takže ako keby si ten čas vyberal uh, a tá doba, že, že, čo má človek robiť, aby, uh, aby, žil nejaký, aby si nezbláznil, tak toto poviem. Aj. Pre mňa ešte podstatné aj s kým. Je to pre teba podstatné? Uh, Vyberáš si s kým? Uh, tiež to prechádza istým vývojom v mojom živote, ak má byť úprimný. E, ako nikdy som nebol taký ten typ režisera, že má svojich kamarátov, hercov a s nimi e, vytvára tej lebo, lebo keď si bol s nami, tak e, to neznamená, že sme len kamaráti v Astorke, ale že si nás, sám si hovoril, že si ten štýl herectva tak upratal a že si nás niekam viedol, vieš, a tvoja stopa je tu taká veľká doteraz, že donedávna sme hrali tvoje predstavenia mm. a tá stopa je v tom herectve aj v tom, že hráme nejakým, mne sa úplne inak hrá s hercami za storky a s hercami z iných divadiel, že nejakých, ich dokážeš tak naladiť a spojiť, že to je, to je veľká stopa. Tak, e, tak toto poviem. Zo začiatku som mal pocit, že, že, že z, každý, z každého vytlčiem to podstatné a bude to dobrá inscenácia. Ja neviem, prvých, dajme tomu, tých smiešných 20 rokov e, som mal pocit, že to tak je. Ale zrazu to som postupne zistil, že to tak nie je. Lebo aj keď sa mi podarili, aj kedy si na začiatku v Košiciach inscenácie, bola to drsná robota. Potom v Martine tiež niečo sa podarilo, niečo nie. Ako e, a čím ďalej ide človek tým životom, tak a tým, čím ďalej sa pokúša, že v každom tom hercovi vzbudím niečo, otvorím mu nejaké dvere a potom si zrazu jedného dňa uvedomí ten režisér, že nie každý hred chce otvoriť dvere, alebo nie každý hred chce si nechať otvoriť dvere od teba. To si a, povedali. A, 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 že, a tým pádom vlastne tam nemáš čo robiť, e, keď, e, keď ten herec nechce otvoriť dvere a je zavretý a robí to, čo, na čo je zvyknutý a tvári sa, že ťa vníma, ale vlastne si robí to, čo je na čo je zvyknutý alebo v čom má pocit, že on je dobrý. Takže čím dlhšie človek robí túto profesiu, tým väčšie si uvedomuje, že naozaj je dosť viac ako podstatné aký vzťah má režisér s tým hereckým kolektívom, s ktorým pracuje. Hej, iba, iba ťa potvrdím, lebo raz som sa ťa pýtala, že prečo ma toľko trápiš a tam toho si si vôbec nevšímaš toho herca a pritom sa mi nezdá, že je najlepší a ty si povedal, že to nemá zmysel. <laughs> <laughs> <sh> <sh> že so mnou s tebou to ešte trochu zmysel má. <laughs> to, bola, to bola odpoveď. No, ešte mňa, ako aj súkromne, myslím si, že veľa ľudí zaujíma, že, že tá tvoja etapa v Národnom divadle bola tak nádherná a tak veľa vecí si tam urobil a taká krásna. Ja som tam vtedy asi najviac chodila do divadla. To úplne ma šokovalo, že si odišiel. Že že nechcem, aby si hovoril nejaké interné problémy, ale skôr by som chcela povedať, že prečo, prečo si tak odišiel zrazu? Mne to prišlo, že zrazu. Ja, ja si nemyslím, že som odišiel zrazu. Ja keď ma chudovsky oslovil generálny riaditeľ, ešte teda ešte vtedy nebol, že keď vyhrá konkurs, či pôjdem ako... S ním ako riaditeľ Činohy, tak som povedal, že áno, ale predtým som už mal dva roky v národnom divadle a neboli bohovné aké podarené ani z mojej strany, keď som vtedy bol riaditeľ Činohry, keď sa sťahovalo divadlo z Viedoslavovho divadla do, do nových priestorov. Takže tam som odišiel po dvoch rokoch a som bol rád, že som odišiel. A Keď som sa rozhodol, že, že teda to skú, skúsim urobiť akýsi druhý pokus, tak som povedal, že áno, ja si pripravím akýsi plán na tých 5 rokov a ten sa pokúsim zrealizovať. Aha, že ty si mal vlastne pred sebou už 5 rokov. Áno, a to... áno, ja som si e, to určil sám v sebe, e, že urobím ten plán hey. a pokúsim sa ho zrealizovať a, a tým, si, tým si akože urobím reparát v tom národnom divadle. A, verím, a veril som, že potom prídu, akoby, že na to niekto nadviaže a pôjde, a, a pôjde ďalej. Takže, takže tých 5 rokov bolo veľmi akoby, neviem, ako to nazvať, bolo to obdobie plné stresu, plné boja, ale takého zmyslu plného, lebo zrazu sa otvorili tie možnosti aj, do, aj zahraniční režiséry začali chodiť. Chodil som tedy po Európe dosť, dosť, výrazne. A malo to pre mňa významu som si uvedomil aj, že kde sme, kde je naše divadlo národné, kam by sme sa mohli nejakou systematickou prácou a prácou s zaujímavými režisérmi, či už našimi, alebo alebo zahraničnými dostať, lebo myslím si, že, že tá úroveň v tých dobrých inscenáciách bola veľmi blízko toho evropského takého dobrého, dobrého divadla. Takže to som... To som urobil a keď som to urobil, tak som povedal, že majte sa pekne dovidenia. A ešte som mal strašne strach posledných pol roka, aby sa niečo nestalo. Aby som len tak nenápadne vyklzol z toho divadla. Strašne som sa som bál, hej, že, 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 treba že niečo sa stane, že, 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 čo, čo, čo mi nedovolí odísť, lebo mi to nedá akoby... E, e, to, že to divadlo treba s nimi ísť ďalej. Takže som, som bol taký roztrasený. Našťastie prišiel potom ten december, lebo ktorý to bol už mesiac, nepamätám. A, a skončilo to. Prišiel tam ďalší. A, ja a, o, o, odišiel a odláhlo, mi. Uh, odláhlo mi. Odláhlo mi z toho, že, že som mal pocit, že toto má význam. A nech teda ďalší človek tam vložiť rovnakú energiu a pokusí sa zo... Lebo vedia ja som tých dramaturgov ale vôbec som nebol príjemný na, celých tých, na všetkých tých dramaturgov, čo som mal v Národnom divadle. Tak ako na niektorých som zjapal, bol som dosť odporný. Ale... Ale snažil som sa vlastne vytvoriť taký jasný mantinel, že odtiaľ a odtiaľ pomenovať tie línie jednotlivé a nutiť tých dramaturgov, aby jednoducho išli nevyskúšanými cestami, aby mi dodali troch režisérov, tri hry na tú danú tému. A ako neboli na to zvyknutí, takže bolo to dosť napäté obdobie, ale môžem, že preto bol si myslím, že nejaký ten výsledok aj keď nie všetky inscenácie sa podarili mal asi nejaký význam. No. Určite. A na to, aby človek išiel takýmto tempom uh, ďalej, no tak na to som už nemal energiu. Takže to nie, to nie o tom, že ja teraz odídem a už v tom divadle nebudem režirovať. Rozumiem. Ale odišiel som a keď nebudem, nebudem režirovať. Keď budem, tak si niečo zarežirujem, ale človek potrebuje akýsi uh, čas na... Jak sa to volá? sabatikal. Kde... <sík> Neviem. Je, také zvláštne slovo, že, ako, aby, že keď vyhorie človek, že potrebuje si e, zobrať aké, aké si voľno a, a, a pozrieť sa na, na obnovu. to. Na obnovu. Uh, ty se, mne sa na tebe páči aj celé to vedenie uh, Národného divadla sa mi páčilo, že si mal že si to vnímal ako aj tvoja práca je taká, že máš témy, hej? A že tie témy rozvíjaš v tých hrách, že máš nejakú tému a potom, ako sám si teraz povedal, že tri hry na danú, danú tému a ďalšie tri a takisto to bolo aj v Astorke u nás vtedy, že si mal tému Rusov, potom si mal tému, ja neviem, Ďuro mal napríklad tému súčasné divadlo, čo Máš teraz v hlave niečo, čo nasleduje? Aké? a Neviem, či to môžeš prezradiť, ale... Alebo ešte by som sa inak spýtala, že či ešte stále máš čo hľadať v tých Rúsoch alebo v tých tvojich témach, ktoré boli. Neviem, či v Rúsoch. Teraz som napísal také tri hry, malé, ako dva monológy a pre dvoch hercov jednu hru na motivy. Shakespeare, Shakespeareových hier, kde som odišiel z toho Shakespeara ako iba námety, také každá z nich by mohla byť hodinová hra. Potom jednu hru, ktorú by som tu v Astorke mal robiť s Animahajdom a, a s Dominikou Zelenikovou, Morávkou. E, takže teraz mám také tie malé hry kde si chcem vyskúšať, že či, keďže predtým som mal tie štvúrhodinové v Národnom, že či vlastne dokážem zaujať tou hodinovou hrou, nie preto, že je to krátke, ale preto, že je to nabité nejakými emóciami, vzťahmi a nie nejakým... Nie je to efekt e, tak na vonok. E, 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 Takže to som zvedavý, či sa mi to podarí realizovať a, a čakám, že či sa vo mne objaví nejaký nový akýsi obzor čohosi. Neviem. Zatiaľ ho nevidím. Zatiaľ som v tom, v tom, v tých malých hrách, v tých s pár hercami. Takže teraz, keď v Národnom dokončím Berg, hru Bergmanovi, tak už s veľkými hrami zrejme na istý čas skončím. A čo bude potom, to neviem. Možno, že sa niečo zjaví. Možno, že ten život prinesie že, že to poznanie života v mojom veku zrazu donesie niečo, čo sa mi bude stať natoľko zaujímavé, že má význam sa s tým podeliť s divákom. Čo, čo si myslíš, že čo by Astorku posunulo ďalej? Že čo, čo Máš nejaký nápad, že čo, by, čo nám tu chýba? Alebo čo by si povedal Astorkárom mne sa to ťažko hovorí, pretože pff, aj keď som tu už dlho nerobil, ale videl som niektoré inštanácie, ktoré akoby išli úplne mimo ten kontext Astorky, ten, čo sme Áno. s o tom tvorili, ale veď to je úplne legitímne, že, že sú tie pokusy ísť niekde inde. Neviem to zhodnotiť, do akej miery, lebo by som bol príliš subjektívny, to malo význam alebo nemalo význam. Ja si myslím, že Astorka by sa mala vrátiť k vzťahovému herectvu, ktoré je ale už poučené aj tohto dobou, aj všetkým možným. A to vzťahové herectvo je naozaj ten základ. A, a, a znovu vytvoriť silné príbehy, ktoré hovoria ľuďom niečo o našich nádejach, tragédiách a túžbách. Hej, súhlasím. <laughs> Povedz mi, čo, čo si najviac vážiš na ľuďoch a na sebe? Začnem od seba, na sebe si nejak... Alebo ne, čo ne, nemáš ne, rád? Ne, som, ja zvarec. sa v podstate, ak mám byť úprimný, nemám sa veľmi rád ako sám seba. No. Si to veľmi kritický oči no, sebe. Nemám sa rád, no jednoducho. Jo, vidím, škôr, vidím škôr tie... Áno, ide, Erich... From, filozof hovoril, že keď človek nemiluje sám seba, nevie milovať ani iných. Takže uh, dúfam, že to nie je úplne pravda, aj keď teda som... Neviem, ja mám pocit, že celý život som prežil v nejakom sne, ak mám byť úprimný. Že ten život reálny okolo mňa tak prešiel všetky moje deti, všetky moje vzťahy. A že, že, že tie tri štvrte mozgu, aj všetkého to bolo to bol tento umelý svet, ktorý som Ale spolu vytváral. Ja mám zase pocit, že si sám sebe verný. Že, že vlastne to, čo ty máš vnútri od toho, ako som mala pocit, že trpíš, tak ty si sa nepretvároval, ty sa nepretvaruješ. A byť sám sebe verný, to je veľká vec. To, je to, to, to si... dokáže, nie každý dokáže, nie, nie si poplatný. Tak nepodarilo sa mi to byť poplatný. Zatiaľ neviem, čo bude v tej poslednej etape môjho, blúdenia po tomto svete. To znamená, že na sebe neviem... neviem, neviem. Ako, bohužiaľ, keď som v takom období po tej 60 -té, veď už pomaličky, už aj dosť viac, tak človek prehodnocuje samozrejme svoj život a vidí v ňom tie klady, aj, aj zápory a, a vidím tam veľmi veľa svojich zlyhaní na rôznych úrovniach a preto vždy radšej niekde utečiem zase do tej tvorby, do tej svojej, do toho svojho sveta, ktorý si spolu vytváram, aby som utekol aj pred sebou samým. Takže neviem, čo si vážim na sebe a na druhých ľuďoch si vážim, ak sú normálni ak sa nehrajú na niečo, ak, ak ne, ne, ne nehrajú, ne, ne, ne Ako niekedy to samozrejme treba sa aj pretvárať v istých konkrétnych situáciách, ale ak si to potom človek prizná a povie, to som tak hral, ale ja, lebo išlo o niečo, aby... Som nikomu som nikomu neoblížil. Ale, ale ak sú tí ľudia normálni, tak je to fajn. A vrátim sa k tej Astorke aj k tomu, čo si mi hovorila, že, že je dosť podstatné, akí sú to ľudia, s ktorými človek robí. Teraz cez tú koronu som mal možnosť skúšať v ostravskom maličkom divadle, ktoré sa, vol, ktoré sa volá Arena. Hm. A tam som sa ja cítil ako v starej astorke v tých 90 -tých rokoch. Lebo tí ľudia v, tej ostravskej arene, to boli presne takí, ktorí sa na nič nehrali. To boli takí akoby šupáci na prvý pohľad, tam si fajčili, v hľadisku som aj fajčil, to nemôžem náhlas, to sa málo kde, na ktorom divadle. Strašne boli príjemní a strašne akoby smrdeli takou prírozenou autenticitou. A to je to, čo ma fascinovalo na tej Astorke, kde každý z vás vtedy mal v sebe nejakú... Nikto nebol taký vzorový, vzorová krásavica, vzorový rétor, vzorová dramatická herečka. Každý ste akoby mali svoje svoj smrad ľudský a dohromady to vytvoralo voňu divadla. A to som teraz zažil po rokoch v tej aréne a to som si povedal, že ono to existuje. Potom príde človek do nejakého operného divadla, samozrejme aj tam sa nájde nejaký normálny ľudí a potom vidí všetko takéto formálne, hrané, tak si musí urobiť tú svoju robotu, aby... Aby, aby si zaslúžil honorár ale ne, nemá to z toho potom mnohokrát a nehovorím samozrejme ne, iba o ten ľudský ne, ne, to, iba o, ten ľudský zážitok no. že je to len umelecký zážitok tak. no ja, sa, ja ti položím poslednú otázku už sme vlastne na konci čo dávam každému že čo je pre teba v živote najdôležitejšie ťažké že ja si spomeniem, úplne mi to bliklo v pamäti, pretože to je taká komplikovaná otázka, že jak lotéria, ale pamätám si, že, že myslím, že na ruskom jazyku na gymnáziu sme mali tému, že, že kto je to hrdina. Po rusky sme to mali písať vtedy. A ja som napísal, že hrdina je ten, ktorý prežije život a nemusí sa zaňhámiť. Dostal som asi trojku, lebo to nebol ten správny hrdina komunisticky, alebo štvorku. Ale myslím si, že, že ten, ktorý dokáže prežiť život, tak, že, že, že to má zmysel. Že jednoducho aj tie svoje chyby si vie reflektovať, ale prejde a, a snaží sa robiť niečo. Niečo, v čom vidí zmysel, ktorý nie je zmyslom iba pre neho samého, ale aj pre iných ľudí, tak vtedy to, asi, vtedy to asi má význam. Myslím, že v tvojom prípade to má význam, lebo už aj sama za seba môžem povedať, že v mojom živote znamenáš strašne veľa lebo to bol vlastne základ všetkého, čo sme spolu vytvorili, čo sa ťahlo so mnou ďalej. Na základe toho som dostala ponuky vo filme. Aj, no proste, to, má to nedozierne následky a myslím si, že to má u viacerých aj hercov, aj ľudí. Takže ty si môžeš byť istý, že si tu niečo zanechal. Ďakujem. A samozrejme moje deti. No. To je druhá vec, ktorá je... Tých je dosť a... Verím, že prežijú život. No. A Počkaj, koľko budeš mať ešte vnúkov? No, máme jedného. <laughs> ešte to bude ďalšia etapa. Mm -hmm. Takže ja ti ďakujem, Roman, za rozhovor. Veľmi si to vážim, že si prišiel. Lebo to pre mňa ja som sa roznamená... tu cítil príjemne a vlastne zrazu, aj keď toto nie je to pôvodné javisko, lebo my sme boli v tej starej Astorke, ale tu som až v tej druhej etapy robil už v tejto novej Astorke, ale tie spomienky na Astorku sú pre mňa strašne príjemné. Ďakujem, že si ma pozval. Ďakujem ti. Krásny deň. Krásny deň. Majte sa pekne dovie. <laughs>